Že normálne cítim zneužitý, jak slovenský sociálny systém. Ó, oh, pardon. No tak čo, deti, ako? Vidíte, pravý čas. Ja mám toľko energie. Hej, jak reaktor v Mochovcoch. Prepáčte, šéf, to som nechcel. No tak teda. Máte pre mňa nejakú vec, čo predtým patrila Karolovi? To je všetko? Čo tam Hulka mal? Ja sa mu tam hrabať nebudem. Ale toto bolo na vrchu. No nebudem. Ale no... Ale no nie, veď toto bude stačiť. To je fajn. Aha. Ric, ocem. Som na teba mimoriadne pyšný. Marošku, to sa pomáham a chránim, jak môžem, nie? Pani? Potrebujem nasať Karolovu energiu. Tak, poďme na miesta, sadneme si a pochytáme sa za ruky, dobre? A to musíme? Áno, musíme, inak narušíme tok energii. No, poďme. Šarko. Ja, dobre. Tak, už začínam Karola cítiť. Úprimne, i ja toto trenírky sme mali pre tým vybrať. Nic, prestaň. Narušíš tok. Cítim ho. Už ho cítim, A už ho aj vidím. Vidím Karola pri veľkom farebnom stane. Okolo neho sú zvieratá a lá, počujem revať levy. Bojím sa. Čo by robil pri nejakom stane? Čo je, nejaké Afrike na stanovačke? Áno, kde by na to zobral? Z toho nášho platu, šéfko, čo ani nedostávame? Ale no, Boborovský. Počkajte, veď ja som normálne videla manéž a akrobatov. To je ako, že je vo v cirkuše. No, presne, tak to vyzeralo. Se predstavce, Hurka Karol vo v cirkuše a do tej akrobati, keby ho mali lapis vo vzduchu, tak by im ruky vytáralo. Prepáčte, ja som to takto cítila. Ja vám hovorím, pani, choďte ho vy normálne hľadať do cirkusu. Pani Bežná, a ste si tým naozaj istá? No tak môžeme to skúsiť ako ešte raz, ale v tom prípade sa budem musieť znova nabiť. Ktorý z vás bude ďalší? Nie, pani Bežná, dobre, veríme. Samozrejme, keď cirkus, tak cirkus. Chlapci, padáme, pátrame.